No, aj prsta aj vecko. Výško no. Hore máš vecko, obývačku izbu. No, obývačka izba, vecko. A on to nevie. Kurva, však to tam dvakrát. Oj, ale vecka. Ale nepovedz. Dobre, to je tvoja. Robíš video. Takže my sa v bári ideme na paľovú chatu dole, jo? Palo, čo ty na to? Hej, jasne, ideme. Pohode. No, ďalej. Kameru sa bude na túre, na chatu. Oni sú stresová na mikrobuse. Na strávu. A tu taká mamo pri... Jazda. Mamo, a tu sme taká restaurácii. A tu kúpi za mikrobusu. Vybali spíti na mo. Počkaj. Nie, oni dáne. Aj baku na si dali spíti. Rovno za môj mamu. Spíti na mo. Teta! A to je dojek, húste to balíne. Nie, Kati, mňa ne, nepáči. Ale dávajte na ním spokoj, možná kde zata mám. Ja vás zoberiem. Lukášu, ja vás zoberiem. No. Rozprávajte. Takže teraz si máme naše spolužiačky, ktoré budú inžinierky. Jedna, druhá, tretia. A Kori si myslí, že bude inžinier, ale odsnímam ho. A ja som inžinier, a ja... No, Karol končí so mnou. A Dávid so mnou.